3, 4. Hlasno. Takže dobrý deň. Mal sa kúzelný grobko. Totiž? Mal sa kúzelný grobko. A došiel som vám ukázať jeden špeciálny trik, ktorý ma naučil môj pradedo Bonifác. Pradedo Bonifác. Sa musím urobiť taký rituál, aby ste si nemysleli, že to je nejaký odrb, dobre? Počkejte, ako to chce. Sa natáhnem? Natáhnem. Dobre. Ideme na to. Je slepka Mári, daj piču. Či by tu nám dávala? Na začiatek prevediem orientálnu reč. Vyslovím zaklínadlo. Ale najprv si musíte trošku stúpnúť, tak to váci dozadu. Počkajte, dám taký speciálny záver. To postavte som. Ešte nie, dávaj. Povedz kedy. Kedy? Ale musíš hlasno hovoriť. Točíme? Áno. Dobre. Hlasno hovor. Dobre. Takže ja vám teraz poviem jednu kúzelnú konzolu. Takže poviem orientálnu reč a potom vyrieknem zaklínadlo. Na to sa pripravím. Halaj, madlaj, zaklínadlo. Točím. Keď ukážem takto, že tak sa to poviem. Ale musíte si trošku dať ďalej sadať. Ale hlasno hovor, ne? Dajte to trošku ďalej, no. Ja idem Áno, stúpam. ďalej. Takže, ti dám takto ruku. Kurva, jebaný hajzel. Jebaný hajzel, jebaný telej. Hlasno. Takže ideme na to. Keď ukážem takto, ty víš, čo máš robiť? No. A čo piťu? No, ideme. Áno, ideme. Zdravím. Toto je náš propagačný materiál značky Atlas. Je to taká univerzálne vece. No a je to vlastne materiál jediný, ktorý sme k tomuto nášmu experimentnú pokusu potrebovali my. Otvoríme.